hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašian, Kristýna Svarinská, Zuzana Kizeková, Andrea Kiráľová, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Daniela Mackovičová, Pavel Náter, Michal Halon, Ondrej Kaprály, Luka Štrlajský, Prokopová, Kato Kolári, Hera Kolbány, Hera Trotárová, Frenzien Bauer. Ďalej hrajú v slovenskom znení Marek Kaprály, Emanuel Hasson, Jan Strýk, Lucia Vrábucová, Linda Zemánková, Olga Šalaková, Lenka Košická. Básnik, ktorý žil pred mnohými storočiami, nám zanechal odkaz, ktorý je aktuálny dodnes. Tí, ktorí sa zo srdca milujú, nepotrebujú slová. Dorozumievajú sa srdcom. Si spokojná, že sme tu? Rada chodíš von a tak, alebo radšej... Áno, áno, rada chodím von, mám to rada. Máš krásne oči. Ďakujem. Počkaj. Čo? Niečo ma tu... Čo je veľmi ti? Bolí. Niečo ma bolí, čo ti, áno. Čo ti môžem pomôcť? Tu ma to bolí. Môžeš mi pomôcť. Ďakujem. Je to prekvapenie. Snáď sa ti bude páčiť. Ďakujem. Zelené. Ako tvoje oči. Ďakujem. Páči sa ti? Áno, ďakujem. Nie za čo. Som rád, že sa ti páči. Prepáč, niekedy som asi veľmi srdečná. Nerob si starosti, mne sa to páči, vieš? Chceš si zatancovať? Juan, čo sa stalo? Budeš tu dlho? Zastavím sa, dobre? Áno, áno, je to. Je to kamarát. Dobrý kamarát. Nenudíš sa? Nie, to vôbec nie. Dáš si pivo? Niečo si dám. Áno? Niečo si dám, je tu teplo. Áno, je. A poď sem. Poď sem, ja ti ukážem. Upokojím, dobre? Dosť. Stačí. Zničila si mi blúzku. Upokoj sa. Mám moje vlasy. Čo to má byť? Čo je to? No? Čo to je? Otvor to. Čo je to? To nie je pravda. To nemôže byť pravda. Bola som tu 1000 krát a nič tu nebolo, Rachel. Čo je to? Toto nemôže byť pravda. Dobre, takže tam je ten papier a už sa to všetko vysvetlilo, nie? Nie, nič sa nevysvetlilo. Počkajte, si roztrhala blúzku. Prestaňte, dobre, z mojej strany je všetko v poriadku, aj keď si mi roztrhala blúzku. Tak to teda nie, nič nie je v poriadku, pretože som ho tu nevidela. A tak vidíš, urobila som všetko preto, aby si s nami nešla, Jose. O nie, už som celá dopletená, vy nie ste normálne. No tak, Luchánová, vravela som, že bude lepšie sa porozprávať predtým, ako jej rozbiješ hlavu. Roberta, ty jej veríš viac ako mne? Toto tu nebolo. 1000 krát som tu bola a nič tu nebolo. Daj jej nejakú tabletku. Tak ja odchádzam. Láska. Tak mi prepáč mi, ja som iba trochu žiarlivá. Mne už naozaj začína vadiť, že všetko riešiš pestiami. Ale to nie... Lenže keď ťa vidím s inou, neovládam sa. Neviem, čo je so mnou. Dobre, a... Prestávam sa ovládať. Ale to sa musíš hneď byť. Dobre, tak už mi to prepáč. Prepáč mi, prosím ťa. Nevieš. No tak. Dobre, odpúšťam ti, ale takto to ďalej asi nepôjde. Prisahám, že sa to už nezopakuje. Decka, som tá najšťastnejšia žena na svete. Naozaj. Ako vám to ide s Alexom? Už ste mali spolu techtlemech. Sol. Čo je? Tak sa to hovorí. Dobre, tak nám o tom niečo povedz. Už ste sa aspoň boskávali, alebo tak? No, tak teraz sa pýtaš skoro, to isté. Skoro? Akože skoro, Selina? No,
Takú naozajstnú pusu, akú si dávajú frajery, taká ešte nebola. Prečo? Prečo nebola? No tak ja vám to teda vysvetlím. Alex je veľmi pomalý, je veľmi hamblivý chlapec a na všetko ide tak pomalý. Je trochu zabrzdený, to je fakt. Je taký hlúpočký. Nie, to nie. Je fajn, ale... A toto? Ukáž. Toto... Je naozaj nádherný. Daroval mi ho Alex. Prečo ti ho daroval? Je naozaj krásny. Ďakujem ti. Tak prečo ti ho daroval? Áno, veľmi. Ale budem si ho musieť dať dole. Prečo? Čo je, že už nás zase ani nepozdraví? Radšej poďme, nestojí to za to. Ja viem. Poďme, Sally. Poď, Sally. Poď. Sally. No tak čo je? Pili! Selina je naozaj divná. Počkaj na mňa. Mia, čo ti je? Poďte, dievčatá. Ahojte, somári. Videli ste tých hlupákov? Pozrite, pozrite moje prekvapenie. To je hrozné. Jack, prosím, neotáčaj sa. Nechcem, aby nám diabol rušil štúdium. Ja viem, viem, Korke, sú to banálne veci. Čo hovoríš na Platónove články? Ja naozaj neviem. Nič mi nehovoria. Bolo to hlboké. S dovolením. Lady taká taká. Lady taká taká, prosím. Ďakujem. Čo sa stalo? Moja pracka. Ozaj, ako ti bolo s tými McKenzieovcami? Výborne, ale škoda, že tam nebola aj Jose. Ja viem, na budúce to zorganizujeme lepšie. Isté. Toto je asi tých soplošov. Ale nech si to chlapci ešte vypijú. Hnusne si ma oklamala. Chceš, aby som sa zmenila a ty flirtuješ s takými kravami? Nie, nie, počkaj, čo je to s tebou? Aj. Myslím, že radšej pôjdem. Zdá sa, že tu zase niekto žiarli. Zdá sa, že niekto žiarli. Ty krava. No tak, Jose, upokoj sa. Nie, mačička, prosím ťa, len sa nezhadzuj. No tak, to nie je jasné, že sa neznížim na úroveň tej kravy. Zase to isté. A to snad nie. Všetko vyšlo ako malo? Drahá, jasné. A ďakujem ti za tú včerajšiu láskavosť. Nemáš naozaj za čo. Dali sme tam peniaze a odkaz, ako si chcela. Všetko vyšlo. Počuj, Jose Luchánova tomu uverila? Nemala na výber. Okrem toho sa poriadne pohádala s frajerom. Ja viem. Áno. Ako bolo na obede? Super. A vďaka Bohu, s nami nebola tá krava. Všetko by pokazila, verte mi. Dôležité je, že sme ti pomohli na chvíľku sa jej zbaviť. Vďaka Bohu. To je normálne. Vieš, že s nami môžeš počítať, keď budeš potrebovať. Ďakujem, kamošky. Keď budeš chcieť, môžeš sa pridať do našej skupiny. Do akej skupiny, Sol? Máme vlastnú skupinu a chceme sa zbaviť my. Súhlasíš? Samozrejme, že súhlasím. Budíček, spíte? Oni sú blázni. Čo to robia? Poďme tam na svetlo. Ideme? Áno, poďme na svetlo. Na svetlo. Snáď bude mať šťastie a vidíme to. Dajte, čo im je? Prizám, čo dopraví. Čo sa tak tváriš? Budeš to prosím, pozor, prosím, pozor. Dnes sa konečne uzatvoria naše voľby a ako všetci dávno viete, som naozaj pyšný, že môžem byť súčasťou strany Sila Motora a že prezidentom študentov na Elite Way School sa stal náš Diego Bustamante! Nebudú vám stačiť vankúše, aby ste sa vyplakali. Čo ti zase je? Čo to má znamenať? Nerozumieš tomu, lebo si idiot. No tak hovor, čo to má znamenať? Ako sa ti toto podarilo, Santos? Porozprával som sa s tvojim frajerom a bolo. Počuj, zdá sa mi zvláštne, že tvoja sestra nevie, že sem príde Niko. Ozaj, príde už dnes, nie? Bianca!
Bianca, ako to dopadlo s tvojou mamou? No už vďaka Bohu mi to prepáčila. Odpustila mi, že som ju klamala. Nie, to je super, Bianca, to ma teší. Chýbala si mi, ako bolo u babky? Hrozne, veľmi som sa nudila, ako vždy. Počuj, ale čo sa stalo? Zistila si, kam šiel Santos? Nie, ale na tom už nezáleží. Ani mi to neuveríš, ale usmialo sa na mňa šťastie. Ako to myslíš? Bianca, vieš, my sme už skoro ako frajeri. Prežili sme spolu skoro celý víkend a boli sme sami, úplne sami. Bianca! To ma teší, to ma teší, Lola. Áno, ale vieš čo, teraz sa na to aj tak nemôžem sústrediť. Musím sa zamerať na to, kto je ten chlapec, s ktorým chodí moja sestra. To je priorita. A ty mi v tom musíš pomôcť. Ako vždy, ja ti v tom musím pomôcť. Áno, Bianca, musíš mi pomôcť zistiť, kto to je. Áno, áno, pomôžem ti. Kto to je? Miguelovi bolo zle. Mal veľmi vysokú horúčku a bol akoby v delíriu a potom ma poboskal. A prečo si smutná, Mia? Veď je to dobré. Nie je to dobré. Ale je to dobré. Možno si konečne uvedomil, že túži byť jedine s tebou, Mia. Nie, on so mnou nechce byť. Keď ma poboskal, povedal mi Romina. Miguel je zamilovaný do tej hlúpane. Mia, čo si urobila? Chcela som mu dať facku, prisahám, že som ho chcela udrieť, ale nemohla som. Nemohla som a dokonca som povedala žene jeho srdca, aby s ním zostala. Ja naozaj neviem, prečo to robím. Mala by som ho nenávidieť, ale nedokážem to. Prečo nepočkáš, kým sa Miguel uzdraví? Potom sa s ním porozprávaš a raz a navždy to skončíte. Nie, ja. Ja som sa už rozhodla. Musím na Miguela raz a navždy zabudnúť. Sol ma po týchto voľbách pustila k vode. Takže sme celkom voľní. Sme voľní. Sme voľní, sme voľní. Dobre, dobre, už som si všimol, že ste šťastní, ale naozaj by som nikdy nepovedal, že sa budete takto tešiť, keď vám dá dievča kopačky. Som šťastný. Čo pozri, to pozri, pozri, všetko bude lepšie, keď ho vyhlásia za prezidenta. You got it? Už sme o tom veľakrát hovorili. Opakuješ stále a stále ja viem, to isté. Ja viem, ale skúsi stále. To aspoň predstaviť. Nie, nie, prestaň, prestaň, dobre, nie. Veď ty pochádzaš z rodu Bustamante, rozumieš? Tvoj otec je predseda vlády, tak ty musíš byť študentským prezidentom, a bodka. A bodka. Dobre, bodka. Dobre, už o tom nehovorte, nechcem to počuť. Pán Bustamante, pamätáte si ma? Iste, vy ste Michel. Áno, včera som si od vás pýtala podpis. Spomínam si. Chcem vás o niečo požiadať. A o čo? Či by ste mi nedali vašu vizitku, pretože môj strýko je nezamestnaný. Nezamestnaný? Ja, ste veľmi áno, milá. Ale tak. Povedzte mi jednu vec. Je váš strýko čestný človek? Iste, celá moja teda rodina je čestná a aj áno. On je. Je bezúhony? Nie, že moju vizitku zneužijete. Nie, nie, nikdy, nikdy. Tak dobre, Michel, daj mi jednu vizitku pre malú Michel. Áno, pane. Ďakujem, poviem mu, aby vám zavolal. Môžem vás objať? Samozrejme. Dobre, ďakujem. Majte sa pekne, Michel. Áno, nový. Ahoj, mládež. Dobrý, ako sa máte? Otec? Prišiel som ťa pozrieť. Chcem ti povedať, že pre tvoje vlastné dobro ti radím, aby si vyhral. Lebo ak nie, už pre teba nikdy nič neurobím. Takže ty si sa už definitívne rozhodla. Aj mňa stále niečo trápi. Čo také? Mala si zlý víkend? Viem, že môj otec máva zlé nálady, ale on celý víkend iba kričal na svoju ženu. To dieťa neprestalo plakať, odkedy som prišla, naozaj. Aha, Víko, to je hrozné. Áno, je. Neviem, čo mám robiť. Myslím, že radšej zostanem v škole. Nie, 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 myslím, že by si zas nemala tak preháňať. Ale ja to nepreháňam, Selina. Môj otec bol divný. Bála som sa ho. Nikdy som ho takého nevidela. Nie, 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 nie. Pozri, možno máš taký pocit iba preto, lebo si ho veľmi dlho nevidela.
Možno preto sa ti zdal nejaký čudný, ale to bude určite v poriadku. Nemáš sa podľa mňa čoho obávať. Nie?